Dobrý deň, moje meno je Jozef Sedma a moje Petr Lichter. A chceli by sme vám ukázať naše QR QC. Poďte s nami. Každé ráno máme presné dáta o výsledkoch na linkách, vieme, kde sa máme zamerať a podporiť naše týmy v ich úlohách. Samozrejme, nie všetko môžeme vyriešiť na tejto úrovni a preto máme aj ďalšiu úroveň. Na úrovni závodu sa pozeráme na firmu ako celok. Výsledky kvality, bezpečnosti, produktivity, včasnosti dodávok a dochádzky. Eskalované úlohy, ktoré nebolo možné vyriešiť na úrovni linky, sa riešia tu. Vo Vitore pracujem od roku 2018. Začínal som ako operátor vo výrobe a často sme mávali situácie, s ktorými sme si nevedeli dlho dať rady. Neskôr, ako inžinier kvality, som sa naučil používať QR QC a musím povedať, že som vďačný za túto systematickú metódu riešenia problémov. Vo Vitore pracujem ako trénerka vo výrobe a som rada, že QR QC môžem šíriť medzi našich zamestnancov a byť tak súčasťou Vitor kultúry zlepšovania procesov. Vitor je pre mňa moje prvé zamestnanie. Musím uznať, že zo začiatku pre mňa nebolo jednoduché pochopiť kompletne celú metódu QR QC. Neskôr, keď som delala prvé úspechy v riešení našich problémov touto metódou, som zistila, aká je systematická a práve vďaka tomu sme dokázali nájsť dlhodobé riešenia týchto problémov. Počas mojich dlhoročných skúseností vo výrobe, kde sme hlavne zameraní na produkciu, sa zdalo byť ako strata času venovať sa riešeniu problémov do detailu. Môj názor sa však zmenil pri spoločnej práci s kolegami, ktorí na riešenie problémov používajú metódu QR QC. Pomocou QR QC dokážeme rýchle a efektívne vyriešiť problém, určiť jeho príčinu a súčasne nájsť riešenie, ako zabrániť tomu, aby sa daný problém opakoval. At Vitor, we are constantly striving for excellence in everything we do. To further elevate our performance and unlock our true potential, we use QRQC. QRQC has the potential to revolutionize how we work, how we solve problems, and how we drive the continuous improvement. QRQC is not just a methodology, it is a mindset of cultivating excellence in all the aspects of our operations. By implementing QRQC, we aim to foster a culture where excellence becomes the norm, and every team member has the tools and knowledge to contribute to our collective success. So I encourage each and every one of you to embrace this opportunity of cultivating excellence with QRQC. Your active participation and dedication will shape the future success of Vitor, because in Vitor, we are advancing the elevator industry.